Dnes budem hovoriť o profiloch v Human Designe. Profil to sú tie dve čísla, ktoré nájdete v svojej mape s lomitkom. Môže to byť 4/6, 2/4, 5/3 alebo aj rôzne iné kombinácie. Dokopy je ich 12. Ukazujú to, ako fungujete medzi ľuďmi a aj to, prečo si s niektorými ľuďmi porozumiete takmer hneď a s niektorými to ide veľmi sťažka. Prvé číslo je to, čo na sebe vnímame vedome. To znamená to, s čím sme stotožnení, že áno, takýto sme, presne takto to mám. Je mi to úplne jasné. Druhé číslo predstavuje taký náš skôr podvedomý štýl, ako sa prejavujeme. Častokrát nám povie skôr okolie, že ale ty si takýto a my hovoríme, že mne sa to ani nezdá, ale tí druhí to vidia skôr ako my. Ja mám profil 4/6. Tá štvorka je moja vedomá časť a hovorí o vzťahoch, ľuďoch a komunite. Kto ma pozná, tak vie, že sa pohybujem v rôznych komunitách a že to tak mám rada. Častokrát ku mne prichádzajú príležitosti z tejto siete mojich známych s tým, že dostanem ponuku, toto je presne pre teba. Potom je tu tá šestka, ktorá je podvedomá a ktorú si až tak veľmi neuvedomujem. O energii šestky hovoria, že časom človek dozrieva do takého stavu veľkej vnútornej istoty, pohody a kľudu. Stáva sa vzorom alebo inšpiráciou. Má to však svoje fázy. Prvá fáza je zhruba do 30-ky, kde človek skúša a robí pokus, omyl a často sú to také tie držkopády. V tomto období o mne hovorili, že idem hlavou proti múru a že som drzák ploštica. No a myslím, že to tak aj bolo. Potom zhruba do 50-ky je obdobie, keď sa človek tak viacej stiahne, viac pozoruje, je viacej v úzadí a už si vyberá, čo mu dá energiu a čomu nie. Je fakt, že v tomto období som sa celkom skľudnila a našla som aj takú väčšiu životnú pohodu. Po 50-ke prichádza obdobie, keď človek získa vnútorný kľud a veľký nadhľad. Stáva sa inšpiráciou a vzorom pre ostatných. Toto som nikdy na sebe nevnímala, ale je pravda, že len tým, ako žijem, tak častokrát počujem, že som inšpiráciou pre tých ostatných a že by chceli žiť taký život, ako žijem ja. Neviem, či sa to podarí každému, ale je možné, že mi k tomu pomáha práve Human Design, pretože vďaka nemu robím veci viacej v súlade sama so sebou ako predtým. Tieto dve čísla v profile si častokrát odporujú a vysvetľujú aj to, prečo niekedy sme takí rozpoltení. Je to úplne prirodzená vec a našou úlohou nie je vybrať si jednu z tých vecí, ale tieto dve veci skúsiť sklbiť a nájsť medzi nimi nejakú rovnováhu. Nepomohlo už len to, že som si to dokázala uvedomiť a profil je pre mňa užitočný v tom, že nájdem takú cestu, ako to ide ľahšie. Vec, ktorá ma prekvapila, keď som začala študovať Human Design, bola tá, že keď som si pozrela mapy svojich kamarátov, tak som zistila, že tí, ktorí sú mi najbližší, majú rovnaký profil ako ja. Vravela som si, že to nemôže byť náhoda a neskôr som zistila, že ani nie je. Ľudia, ktorí majú rovnaký profil, si často prirodzene rozumejú. Je to preto, že majú podobné vnímanie sveta, riešia podobné životné otázky, majú podobné vnímanie aj vzťahov, aj na ne podobne reagujú. Je to niečo známe. Keď niekoho takého stretnete, tak máte pocit, že toto je môj človek.